Náš projekt Lieky s rozumom vstupuje do nového ročníka. Sme veľmi radi, že sa intenzívnejšie začínate zaujímať o to, či svoje lieky užívate správne. Čoraz častejšie sa nás pýtate, či kombinácie liekov, ktoré užívate, sú bezpečné. Vidíme, že čítate naše články, pozeráte naše videá, zdieľate naše statusy. Za čo vám srdečne ďakujeme. Pretože našim spoločným cieľom je osvetou a vzdelávaním prispieť k tomu, aby sme k spotrebe liekov, k ich užívaniu pristupovali rozumne.